keďže sme v cicerovom špeciáli, tak pokračujeme ďalším jedlom z ciceru a z inej krajiny. Bude to humus. Na čo potrebujeme okrem konzervy ciceru aj tahiny. Tahiny je zázračná pasta zo sezamových semien. Dáme tam aj trošku cesnaku, trošku olivového oleja. Humus. Cicer, ako inak. Nasypeme do mixéra. Tahiny. Koľko sme vraveli, že dáme raz, dva, nie? Toto je jedna konzerva, takže na jednu konzervu hodíme cesnak. Keď nechcete, aby bol brutálne cesnakový, vykrojte si ten zelený stred. Ja sa niekedy ho zvyknem predtým opiec na olivovom oleji, že vtedy nie je taký výrazný ten cesnak. Ale je tam dôležitý, takže nemôžete ho vynechať. No povedz nám niečo k tomu. Ku krájanej mrkve očistíme mrkvu, nakrájame ju a použijeme ako naberačku takto. No teraz sa môžete hostiť aj vy, nie? No, ja som chcela, to dáme všetko náraz na stôl potom, vieš? No to môžeme. No, keď to teraz zožereme, tak...